Downtown LA, she got an ass on her, girl, shake that A, girl, shake that A, girl, shake that A, girl, shake that A. Tak v podstate počasie nám konečne vyšlo, tie soboty doteraz boli také, že hviezdne leto, celé to bolo, počasie, bolo proste super interpreti, boli super tanečníci, tanečné skupiny, ale to počasie nevychádzalo. Teraz konečne prišla sobota, kedy tam to vychádza, kedy je proste parádne, kopec ľudí, atmosféra úplne výborná, super, na jednotku. Aj v podstate Phantom Crew ukázali parádny výkon. Peter Beach Project, úplne výborný koncert. No a ďalšia sobota, čo bude, tak to sú Smola, Hrušky a takisto tanečná skupina Outbreak, ktorá príde opäť predvedie parádnu show, takže ja si myslím, že je sa na čo tešiť. My sme vydali prednedávnom album Say It Loud, kde sú vlastne naše pesničky ako Say It Loud, Hey Now, Thinking About You a mnoho iných, čiže skôr sa snažíme teraz vymýšľať to, že aký bude ďalší single a natočiť k nemu videoklip a myslím si, že máme strašne veľa záberov aj z leta, čiže bude taký letný ten videoklip asi. Better that you leave out. Better that you leave me once again. Better that you leave out. Better that you leave me once again. Better that you leave out. Better that you leave me once again. Better that you leave me once again. Say it loud. Come ruky hore, skúsime ho. Leave a promise, a secret.